Čaute, majstrovstvá sa blížia a dnes vám ukážem svojich 5 najobľúbenejších cvikov na brucho, ktoré cvičím, aby som bol dobrý. Takže ak chcete mať takéto brucho, ako má naša figurantka, sledujte dnešný tréning a dúfam, že vám to pomôže mať kocky, lebo kocky priťahujú kočky. Poďme na to. Ak si pozeral moje video ešte spred 2-3 rokov, keď som začínal, tak uvidíš, že cviky sa moc nezmenili. Ja verím, že je 5-6 základných dobrých cvikov a tie stále cvičím. Táto dvojkombinácia je moja obľúbená. Začínaš cvikom na vrchnú časť brucha a pokračuješ cvikom na spodnú časť brucha, a keď urobíš každý cvik 15 opakovaní, tak uvidíš, že je to veľmi dobrá záležitosť a budeš to dosť cítiť. Druhý cvik, ktorý robím, sú tieto brúšaky na lavičke. Môj obľúbený cvik, zapájaš aj vrchné, aj spodné brucho tým, že aj vrch tela, aj nohy dvíhaš a budeš cítiť celú časť. Môžeš vidieť aj na obrázku alebo teda na videu, že sa zapájajú aj šikme, brušné svaly, takže myslím, že je to celkom dobrý cvik. Tretí cvik som zaradil tento, môj starý, dobrý, obľúbený, predkopávanie. Zaberá zase celé brucho, ale skôr by som povedal, že asi spodná časť brucha najviac. Vyskúšaj ho, je to pomerne ťažký cvik, alebo jeden z ťažších, ale počasie sa ho určite naučíš. Bicyklovacie brúšaky mne veľmi vyhovujú, zase zaberá celé brucho, aj vrch, aj spodok a takisto aj šikme brušné svaly tým, že sa vytáčaš. Vyskúšaj ich, zo začiatku budú asi ťažké, ale uvidíš, že to postupne zvládneš a tento cvik fakt perfektne zaberá na celé brucho. Nakoniec som zaradil kolečko alebo koliesko na brucho. Cvičím to príležitostne, ale sem tam ho zaradím. Tento cvik je taký zaujímavý, dosť sa brucho naťahuje, ale nezabudni, že to musíš hlavne robiť brúšakmi, teda svalmi brucha, nie rukami, ako to niekto robí, lebo potom stráca význam tento cvik. Ale určite je veľmi dobrý a takisto patrí medzi ťažšie. Tak to bol môj tréning brucha. Dúfam, že som ťa inšpiroval. Nezabudni, že brucho môžeš cvičiť koľko chceš, ale keď neupravíš stravu, tak kocky nebudú. Takže myslí na to, želám ti veľa úspechov a stretneme sa na majstrovstvách. Čau.